Vítam vás pri počúvaní Zeme slobody so Zuzanou. Zem slobody vznikla ako liečebný proces ľudskej duše, konkrétne mojej, a verím, že má potenciál pomôcť aj iným ľuďom. Prihováram sa vám, aby som prispela k liečeniu vašej vlastnej duše, k vytváraniu si tej vašej zeme slobody, pretože verím, že jedného dňa sa spojíme, všetky duše zeme slobody, a vytvoríme zem slobody aj okolo nás v skutočnej realite. Príjemné počúvanie. Zlý pocit. Pocit, ktorý vo svojej podstate vôbec nie je zlý. Ty si ho tak pomenovala, pretože ho nechceš cítiť. Cítiš obrovské napätie, chceš sa ho zbaviť. Nechceš mať takýto pocit, pretože ťa privádza do zúfalstva. Máš chuť vyskákať to, alebo vykričať, alebo niečo, čo pomôže tomu, len nech to rýchlo zmizne. A vôbec nie si ochotná s tým vydržať ani o sekundu dlhšie. Začnú ti chodiť hlavou myšlienky, čo urobím, aby som to necítila. Idem niečo upratať. Idem za kamoškou. Alebo jej aspoň zavolám. Pozriem si nejaký film. Vyrumázgam sa a bude to OK. Lenže to je hra mysle a tvojho ega, ktoré ťa presvedčí, že je to v poriadku, keď to niečím zalepíš. Lenže tá náplasť jedného dňa odpadne a príde to znova. A je to ešte silnejšie, ešte neznesiteľnejšie. Je to na hodenie sa o zem. A ty predtým zase ujdeš a urobíš to vždy. Vždy, keď príde ten takzvaný zlý pocit. A ten naozaj zlý pocit, ktorý si v sebe vytvorila, je potlačený pocit. To je skutočne zlý pocit. Všetky pocity sú tu preto, lebo s tebou komunikuje tvoje vnútro, duša, Boh, nazvi si to ako chceš. Je úplne jedno, ako si to nazveš, ale je to niečo, čo cítiš a robí ti zle. Čo by si mala urobiť? No, my sme sa sem narodili ako bytosti, ktoré vedia všetko, ktoré vnímajú energiu človeka, ktoré neposudzujú ako bytosti, ktoré len prišli na svet, sme vôbec netušili, kto je kto. Nevedeli sme na nič reagovať inak, než podľa toho, čo k nám ten človek vyžaroval. A zabudli sme to. Tak sa to musíme pracne učiť. Takže čo môžeš s tým urobiť? Ty to dobre vieš, čo s tým môžeš urobiť. Len to nechceš urobiť. S takzvaným zlým pocitom je treba vydržať. Byť s ním. Prijať ho. Prijať, že je tu a chce ti niečo povedať. Len mu tak dovol byť s tebou. Už to je taký prvý úľavný krok, že nevytvoríš ten odpor,
voči nemu. Ten pocit si skús predstaviť ako nejakého človeka, ktorý ti síce nie je sympatický, ale chudák je v núdzi a chcel by ti niečo povedať. Tak mu dovol chvíľu s tebou zotrvať, dokedy bude chcieť. Porozprávaj sa s ním. Nejako si ho nazvi, ak ti to pomôže. Alebo mu len povedz pocit. Ahoj, pocit. Vieš, ja ťa veľmi neznášam. Nenávidím, keď si so mnou. Pretože je to pre mňa neznesiteľné. Ale okej. Dnes už mi je jasné, že mi chceš niečo povedať. A že ťa nepotlačím, ani keby som čokoľvek robila, že vždy prídeš a budeš silnejší. Tak okej. Neviem síce, čo mi chceš povedať, ale pokojne tu buď so mnou. Dokedy to nepochopím. A potom viem, že odídeš. Takže, okej, buď so mnou. A buď s ním. Príjmi, že dnes proste nie si vo svojej koži. Že je tu s tebou niekto, koho síce nechceš, ale veď niečo prišiel povedať, nejaké posolstvo, ktoré ti má tvoj život v konečnom dôsledku vylepšiť. Toto je cesta, ako spracovať pocity, spracovať zážitky, traumy a rôzne nepríjemnosti, ktoré v sebe máme a ktoré v nás vyvolávajú tie zlé pocity. No a týmto spôsobom ich vlastne prestaneme potláčať. Tak skúste. Otestujte, či vám to bude fungovať. A prestaňte si myslieť, že je to padnuté na hlavu. Ešte ste tomu nedali šancu. Keď to otestujete, potom si urobte názor. Ale hlavne neodsudzujte niečo, čo ste nikdy neskúsili. A to, čo sa nám zdá zvláštne alebo šibnuté, ešte neznamená, že také je. Viete, v tomto svete robíme toľko šibnutých vecí, že táto jedna navyše ozdravná nám už fakt nemôže uškodiť. Želám vám, aby vám to pomohlo. A budem rada, ak svoju skúsenosť so mnou pozdieľate a v prípade vylepšenia vašej životnej situácie, vašich vnútorných nálad alebo šťastia v živote alebo uzdravenia svojej duše, že sa tiež podelíte aj o niečo také, ak to nastane. Majte krásny deň.